Obce od autobusovej dopravy a podpísal sa pod niekoľko nehôd. Iba počas rannej špičky bolo pri haváriách zranených 8 ľudí. V obci Kordíky pri Banskej Bystrici napadlo toľko snehu, že už pomaly nevidno ani domy. Krupinskí záchranári sa dnes ráno nezastavili ani na minútu, išli z nehody na nehodu. V priebehu hodiny pomáhali až 8 zraneným ľuďom. V obci Domaníky havaroval rumunský kamión. Na ceste pripomínajúcej Klzisko narazil do odstaveného kamiónu. Jeden z vodičov sa zranil. Dostal šmíka, letev. Ja som ho do obchodu videl, ako začalo točiť a buchol do toho auta. Horšie to dopadlo pri havárii pri Dobrej Nive, hoci bolo 6 stupňov nad nulou. Na ceste sa poriadne šmíkalo. Havarovali tu 3 osobné autá, 7 ľudí museli odviezť do nemocnice. Podľa lekárov je na tom najhoršie 16-ročné dievča, ktoré v jednom z aut cestovalo do školy. 6 osôb sa pri dopravnej nehode ľahko zranilo. 16-ročná spolujazdkyňa zo Škody Octavie utrpela ťažké zranenia. Sneh narobil problémy aj na Kordíkoch pri Banskej Bystrici. Takto to vyzerá vo dvoroch rodinných domov. Obec bola od skorého rána úplne odrezaná od okolia, nechodili autobusy a na takýchto cestách to išlo ťažko aj autám. Starosta robil čo mohol, v pohotovosti mal niekoľko traktorov s radlicami. Hrozne to vypadá, máme hrúza veľa snehu. Ľudia už s lopatami v rukách vstávajú aj chodia spať. Za obrovskými kopami snehu ich už vôbec nevidieť. Dúfajú, že konečne prestane snežiť. Už máme problém. Ešte 2 dní, ja neviem, čo by sme robili. Pre televíziu Joj, Katarína Kováčiková. Do Európskej